Thank you.
Ďakujeme za mohutný potlesk. Pokračujeme s známou skladbou nedaleko od Trenčína, čiže keby ste si chceli s nami zaspievať, určite budete poznať pesničku. Aranžmánok Dominika Strouhala, nedaleko od Trenčína. Thank you.
Skladbu by sme chceli venovať tomu pánovi fúzatému, čo sa podobá na pána Bohumíra Kameníka, ale není to, to je Jožko z Ľadčanky. Postav sa, Jožko. Tomu venujeme. Dobre. Mamka moja brani, mamka moja
Takže bude nasledovať asi solo pre klarinety. Francúz Matias. Jurko to tu s Tiborom roztočia, takže my im veríme. Ináč všetko konzervatoristi okrem klarinetistov. A bubeníka. Thank you.
Takže to bol... Áno, duchová hudba, kamarádi. A Tibor Čapák, rodinný Čapák z Dolnej Súče. Ináč je to slobodný chalán, ale nerobte si žiadne záľusky, lebo tam má priateľku, budúcu manželku a má veľmi prísne, ďaleké oko. Pokloňte a oni vám ešte vyššie zatlieskajú. A cukabe! Som obligátka ešte z Lieskovanky, čo hrala predtým, že títo dvaja páni majú u neho pivo, takže poprosíme aj pre neho potlesk, keď kúpi pivo. Ale hneď Miško príde na čas. Tak a nasledujúci valčík určite každý pozná. Aj my. Moja živá
Miško splnil, vy ako vidíte, prianie. Doniesol celé kapele pivo. Takže nasledujúcu skladbu venujeme Krídlovákovi z Lieskovanky Michalovi Kučovi. Zo Sedmerovca ináč on je. Už kričí. Thank you.
Yeah.
Dobre. Takže to bola... To som rád, že som vás potešil, to som vybral ja do repertoáru. Ja som vedel, že... My sme to poslovenčili, lebo to bolo Moravské moc. Tak sme dali... Čak, Javorina je na Slovensku, pre Boha. Vysielač. Jedna bola po česky, druhá bola po slovensky. A tretia bola tiež po slovensky, lebo sme na Slovensku. Tanka sa prispôsobila. Takže nasledujúcu skladbu by sme chceli venovať našemu kapelníkovi. On je totižto bubeník. To nie je celkom zvyčajné, aby bol kapelník bubeník, lebo väčšinou viete, ako to je. Keď sa nejaký krídlovák pomýli, to počuje každý. A keď bubeník, tam sa to stratí, že? Ale musím uznať, že je to druhý najmenší bubeník Varšavskej zmluvy, ktorý sem prišiel. Nie, ešte jeden, Nemšovanke, ešte Janko Staňo Búcha, ten je ešte menší. Ale toto je druhý najmenší v Strednej Európe, takže poprosím potles pre Milana Sadeckého, kapelníka, kamarádov. On to celé ťahá, lebo on má eseročku.
Viete, on aj je, zamestnáva ľudí a tak kožujú chalupy, zateplujú. Keby ste niekto chceli fasádu alebo také, tak není problém, sa aj ostal. A je to dobrý bumeník, leže dobrý je na trojku, viete, ako. Takže Milanovi polka. Ako sa dneska volá? Peter Burica. Za Slobodná Burica, teraz sa ako volá? No tak teraz už má nové meno, no, lebo sa vydal, či oženil, tak má poženie. Tak Peter Burica toto zložil mi Milanovi, našemu bubeníkovi, na želanie. A dáme si ďalšiu skladbu, ktorú napísal pán Martin Horák a text dal Zdeněk Paty. Baťka? Baťka, takže... Znám ja jedno dívča. Thank you.
Yeah.
Takže toto bola predposledná skladba. Možno posledná, podľa toho, ako budete tlieskať. Ak by ste moc tlieskali, tak potom by ešte kapelník možno uvažoval. Lebo povedali, že nesmieme už hrať navyše, lebo zavolajú policajtov. Tak už nebudem spievať, už budú len hrať. Tak. Yeah.
Kamarádi, ako? Ešte máte niečo pre nás pripravené? Danko, ako? My sme nemali toto pripravené. Vy ste nemali celý koncert pripravený? My sme si to pripravili teraz. Vy ste mali skúšku doteraz, čo? Tak si to zhodnotil. Milí priateľe, zatleskajte mi ešte veľkým potleskom i podporte. Lebo to bolo... Ty si mi povedal... Life? Ty si mi povedal, že čo máte ešte pripravené? Si mi tak mikmi... My sme ani toto nemali pripravené. Ne, ty si povedal také pekné slovo, pesničku, že riť... Palova. To mi povedal. To si mi povedal. On si vymýšľal. Nevymýšľal. Starý žil po svadbách. No dobre. Ale keby ste si ho chceli objednať, tak on má určite ale iba vizitky. Ale iba vo dvojici chodí s týmto mladým mužom, lebo on hraje na akordeone. Hral, takže, ale okrem toho krásne spieva, pretože má takúto perfektnú kapelu za sebou a úžasnú speváčku, ktorá ťa... Danko Vyrásov. Ktorá ťa robí trošku hrešie. Hornej Súče, rodenú Vyrásov. Ja viem, Hornej Súče, to je krásna, malebná dedina. Dobre, už vám nechám priestor. Nehovorím, kde budú. Tak to povedz na mikrofónu, čo to bude. Ešte prichádzajú na zrzinu. Nedáme si pomalej. Ja zoberiem. Nech sa páči, a poprosíme aj staršiu zrzinu. Spieva, počkaj, ale on má dve veci. Ty nechceš. Na vás. Nech sa páči, ale poprosíme najskôr slečnu, ktorá je, neviem, stará slečna. Speváčka Kyticu. Ďakujeme my veľmi pekne. Môže sa otočiť, alebo komu kapelník ide. Nech sa páči. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli na tento perfektný festival. Ako hovorím, dnes celý deň niečo konkrétne na cestu domov. Myslím tú knihu, tu si môžete prečítať po ceste domov a tú fľašu samozrejme k tomu vypiť. Takže ďakujeme veľmi pekne, kamarádi, dýchová hudba. No a milí priatelia, my sme sa dostali... Ešte listujete? Čo tam, Daniel, ešte listuješ? Ešte... Ja by som vás neposlal preč, povedz ma. Že máte hrať, kým môžete. Ešte jednu, tak sme to dohodli. Ako, hej, takže ešte chcete? Ja som myslel, že už nechcete. Čiže ešte. Sťugabe. Ešte. Počkajte, aby ste zaslúžili, tak poďme všetci. Ešte. Ešte.
ešte, ešte. A trapný moderátorský fór bežte hrať. A blízkeho okolia Moravy. A toto bola taká dvojzmyselná pesnička, aby sme sa nerobili až taký slušný. Takže ďakujeme veľmi pekne, že sme sa tu mohli zúčastniť. Kľudne si ešte porozprávať o tejto ešte chvíľka slávy. Kľudne, kľudne, kým ti tlieskajú, môže rozprávať. Keby ste náhodou chceli. Už ho môže stiahnuť, pretože... Ešte. To sa mi páči, vieš, to sa mi páči, vieš, tu je moc. Ja by som vám ešte povedal, že akustivom, ešte keby ste niekomu kúpili centál, tak by ste CD-čko, pohodli to CD-čko. Na takú kratšiu pesničku, alebo CD-čko, alebo čo chcete. A za podium, samozrejme, za podium. Ďakujeme tuto starejšiemu zo včera, lebo som prišiel zo svadby. Áno, ďakujem ti, verím, že sa vidíme. My sa najbližšie vidíme, vieš, že... Na svadbe. Nie na svadbe, možno tak na našej... nie. My sa budeme vidieť najbližšie v Hradišti. Pretože vy tam budete vystupovať 4. septembra. Ani o tom asi nevieš ešte, možno vieš, nemáš, pozri sa do kalendára. Pretože v Hradište, to je kúsok tu vedľa dedina. Deň predtým má meniny bývala, takýho. Takže nezabudni si niečo dnes. Dobre, milí priatelia, ja by som vás samozrejme chcel ešte pozvať na ďalšie zaujímavé podujatia, ktoré som dostal, aby som vám samozrejme odprezentoval. 4. septembra o 16. začína v Hradišti tiež dýchový festival. Predstaví sa vám detská dýchová hudba Hradišťanka a mažoretky Akord, Záhorienka, Kamarádi a Moravská 12. tam príde vystúpiť, čiže bude to dáme mami tiež